Uvidíme, kto z koho. Tak a práve nám odštartoval zápas 6. kola druhej najvyššej slovenskej hokejovej súťaže medzi Topolčanmi a Trebišovom. Majú opäť do útočného pásma. Po pravom krídle je to práve Alexander Lokotník. Ale prudká prihrávka znamená zisk puku na strane Trebišova. Je tu šanca, gól! Vo vlastnom oslabení sa dokázali nevrátka. To sa im môže vypomstiť aj po druhýkrát. Prihrávka na modrú, nahodený puk strelu. Trúfnem si povedať, že sám nevedel, kde sa puk nachádza, ale pozor, teraz je tu rýchly únik a šanca na vyrovnanie. Ale však mrzieť ho to nemusí, pretože puk majú naďalej na svojich hokejkách práve domáci hráči. Pozor na túto prihrávku. Ešte šanca na dorážku, nakoniec nie. Ukludnil celú situáciu, dopredu sa dostávajú opäť domáci. Prihrávka pod seba, ktorá ešte skončila streľová, je tu gól! No tak hostujúci Matej Gajan teraz pravdepodobne nečakal takéto jednoduché. Hasiť celú situáciu musel práve Pupák. Pozor ešte na tento nahodený puk. Trebišov stále v útočnom pásme a strela z veľkého uhla domáceho golmana, ale tam nebol nikto z hráčov v modrých dresoch. Pozor, ale teraz je tu samostatný nájazd. Strela, je tu gól! Šakvorostov posúva domácich do nohy Sebastianovi Jasečkovi. Ten dostal trošku prudku túto prihrávku. Pozor ale na túto situáciu a dvaja získali Trebišovčania. A je tu krížna prihrávka, šanca na strelu, výborne. Domáci mohli pohroziť, tak sa však nestalo a situácia 2 na 2. Uvidíme, čo z toho Trebišovčania vyťažia. Krížna prihrávka, výborný. Adam v pravom krídle, opäť Novák, sklepáva puk len naspäť do rohu koziska. Tvrdý súboj, krížna prihrávka, je tu priestor na zakončenie, nahodený puk a len dá tento prienik, šikovné ručičky. Chcel predviesť s číslom 1. Budú práve hráči Topolčian, tak by mohli odskočiť na rozdiel 2 gólov. Šakvorostov, ale razom sa už dopredu dostávajú Trebišovčania, výborná prihrávka. Opäť Hamráček, jeho strela. Ale neskončila za chrbtom hostujúceho golmana. Pozor ale na toto zakončenie, no tak v samotnom závere druhej tretiny dostal ku Trebišovčanom, ktorí vyrážajú vpred, ale potrebujú aj prestriedať. Pozor na tento prienik. No tak, čo z toho bude? Je tu strela od modrej. Rohu koziska. Tlak domácich ale naďalej pokračuje a postupne sa stupňuje. Strela od modrej, nepríjemný teč a je tu gól! Využitá presila. Puk naďalej zostáva v útočnom pásme. Strela a výborná prihrávka sa im ale nepodarila. A teraz naopak je tu prečíslenie 2 na 1. Zaujímavá príležitosť, pekná prihrávka. Ešte prihrávka pod seba. Strela, ale výborný. Rečnej 20 minútovky. Puk je momentálne na hokejka domácich. Toto bola pekná strela, ktorá si vyslúžila aj potlesk. Pozor ale na toto chybné spracovanie na súperovej modrej a je tu šanca. Je tu gól! 3-3. Pozrieme sa na to ešte raz. Toto využijú hostia k zisku puku. Nakoniec nie, krížna prihrávka, strela, je tu gól! Domáci idú opäť do... Zmocniť puku, Surový. Jeho krížna prihrávka, veľmi pekne adresovaná. No a je tu ďalšia príležitosť, strela, ešte Surový, gól! Domáci idú, ale našťastie pre ňoho dokázali hneď 5 krát rozvoniť sieť súpera jeho spoluhráči. Pozor na túto strelu a je tu gól! Do odkrytej brány. Je to už na dnes všetko. No a teda po výsledku 6-3 si Topolčany pripisujú plný bodový zisk, ktorý im zabezpečí poskok na 5. priečku